krásná kabelka. Bože, pozri se, pozri se. Čak. No, aj ta cena je pekná. Tak, tradičná francouzská značka. Celokožená, zachovala, bez jediného škrabančeka. Sýťa, máš milion kabeliek, na čo ti bude ďalšia? No, tak túto by som nosila do divadla. Ale do divadla nosívaš tú čiernu? No, tak na výnimočné príležitosti. Napríklad? Na svadby. Pohreby. Na dostihy. Nechodíme na dostihy. Na plesy. Na plesy jsme neboli 5 rokov. Na nákupy. No, na ty chodíme. Pozri, pozri, a vo vnútri má takú šikovnú priehradku na peňaženku. Ale to majú všetky kabelky, nie? Chcem ju, chápeš? Chcem ju.